Dobrý deň priatelia, vítajte pri našom novom videu, v ktorom sa spolu pozrieme na priebeh prác na prvej presýpanej galérii na Slovensku, ktorá sa nachádza pri obci Ivachnová. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať like, komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete. A teraz sa už poďme pozrieť na výnimočnú stavbu galérie, tak sa pohodlne usaďte a vychutnajte si tento nevšedný zážitok. Úsek medzi obcami Hubová a Ivachnová na diaľnici D1 má byť odovzdaný verejnosti do užívania koncom roka 2025. Očakáva sa, že tento úsek bude slúžiť približne 20 000 vozidlám denne. Jeho výstavba je kľúčová najmä preto, že vytvorí obchvat okolo Ružomberka, čím zjednoduší tranzit medzi východom a západom Slovenska. Výstavba tohto úseku bola výrazne skomplikovaná geologickými problémami, predovšetkým zo súmy pôdy. V rámci výstavby tohto úseku bola zrealizovaná aj presypaná cestná galéria, ktorá je na slovenských cestách relatívne zriedkavá. Galérie sú bežne využívané v horských oblastiach, kde slúžia ako ochrana proti padajúcim skalám či lavínam. Na Slovensku sa v minulosti uvažovalo o podobnej stavbe pri Strečne, kde by železobetónová galéria chránila jeden z najnebezpečnejších úsekov ciest pred padajúcimi skalami, no tento projekt zatiaľ nebol realizovaný. Celková dĺžka galérie pri Ivachnovej je 140 metrov s krídlami na oboch koncoch, pričom západné krídlo meria 20,55 metra a východné krídlo 24 metrov. Konštrukcia galérie pozostáva zo železobetónového rámu podobretého pilotami. Stropná doska galérie má hrúbku od 825 do 1150 mm, zatiaľ čo čelná stena je hrubá 800 mm. V čelnej stene sa nachádzajú otvory o výške 4,15 metra a šírke 2,33 metra. Zadná stena galérie je prikotvená pomocou predpätých kotiev, ktoré zabezpečujú stabilitu celej konštrukcie. Galéria je pokrytá priťažovacím násypom z nenamrzavých materiálov, čo pomáha stabilizovať svah. Násyp je upravený vegetačným substrátom, čím sa lepšie začlení do okolia a znižuje sa jej vizuálny dopad na krajinu. Na ochranu proti padaniu materiálu bolo na rímse galérie inštalované zábradlie. Systém odvodnenia zabezpečuje, že všetká voda, ktorá presakuje cez násyp, je bezpečne odvádzaná pomocou drenážnych potrubí a kanalizácie. Tieto opatrenia spolu s ďalšími stabilizačnými prvkami, ako sú pilotové steny a kotvy, významne prispievajú k bezpečnosti tohto úseku diaľnice. Tento úsek diaľnice D1 je príkladom modernej technológie a stavebných riešení, ktoré umožňujú bezpečný prejazd vozidiel v oblasti so zložitými geologickými podmienkami. A to je z videa o výstavbe prvej presýpanej galérie pri obci Ivachnová všetko priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.